naskočí pekný kapor, už tretí kapor. Není moc veľký a je taká ryba. Poteší ho však. To by už ani nemohol ujsť. Je to cez potník. Koko. Tak. Ako. Ako ti to medvedec. Je to trošku pomotané. Nevadí to. Pusti ho naspäť. Takýto medvedec. Vidíte? Kukurica, 3 kukurice na to darí. A môžem vám ukázať toho pekného kapra.